Witam Was pri novom videu a dneska mi prišiel balíček. No, ukážem. Takýto veľký. Je riadne ťažký. A sú v ňom veci na výrobu sviečok kúpeľnej soli a tie gul do kúpeľa takých šumivých. No a že urobím na tieto Vianoce rodine také balíčky, kde budú mať sviečku a túto kúpeľnú sol a guličky do kúpeľa. A zo pár sviečok som už vyrobila a strašne ma to bavilo. Tak by som ich chcela vyrábať a možno predávať. Uvidíme, že či by niekto to mal záujem. Ale baví ma to vyrábať, takže buď budem mať milión sviečok doma, alebo niekomu s tým spravím radosť. No a keďže mi to prišiel balíček a ja som z predošlého videa mala rozložené všetky veci, tak si hovorím, že veď vám to natočím taký malý haul a niečo vám o tom poviem. Možno by vás to zaujímalo. Neviem, mám z toho radosť, tak to chcem predať ďalej. Mám tu nôž. Váš obľúbený zmytiel. Ale už je poriadny. Už nie je hrkavý. A nebudete mať strach, že sa ním porežem. Tam nájdem, proste ja viem, že som si to robila sama, ale som sa z toho potešila, keď som ho našla, bo ja som pošťastná. Tá voňavka je voňavá, takže všetko tu teraz voní ako jasmín, že no, mám z nej dosť veľkú radosť. A najprv som to išla urobiť len tak, že kamarátka ma zavolala, že idem si robiť sviečku, až fajn. A fakt som mala z toho takú veľkú radosť. Ale si hovorím, že wow, že toto urobím všetkým na Vianoce, že to je úplne super darček. Proste ručne vyrobená sviečka, ručne vyrobená sol a do toho tie gule, viete čo myslím, tie gule, čo sú tie šumivé do vody a proste mi to príde ako úplne super.
Oh, Boże, miała.
ciekawie.